páči. Ďakujem. My sme typy a pás mačacej planety. No ani Boh vie, ako sa aj tá pesnička nelúbila. Toto sú akorát kosičky čisto. Čapčekovia išli a dole. Ja sa tu nenechať uražiť, že nebudem. Ja tam neurážam. Ale ja hovorím, že nie, nechcem nič mať s tebou. Ja chcem negatívnu energiu z neho dostať. Tam sa dá urobiť vyslovene to odrábanie. Máte toxicky zanesený organizmus, hej? Nemáte nejakú závislosť na niečo? Mám maximálne keď také pivo. Alkoholu a cigariet. Nemáte ešte nejakú inú závislosť? Že chodím fajčiť každého, čo on robí za peniaze a ja vôbec nefajčím nikoho. Sme v osade Bajč. Sa cigánky nelúbia. No toto nemá on vôbec šancu. Lebo kvôli tomu, že z neho tu si robá len srandu. On prípada každému podivín. On nemá vôbec seberovných. Tak my by sme chceli nevestu, ktorá by išla za nevestu, sem k nám. Len nech sa mu voláka nájde. Pani Iveta s pýchou v hlase vyrátava nesporné výhody, ktoré ich skromná domácnosť budúcej neveste ponúka. Ona by podstatne došla sem do hotového. Tu by sa o maso, o vajca nemusela o nič starať. Ani samotný ženbichtivý mládenec sa nezdráha predstaviť svoje najväčšie prednosti. Ja tom, keď tak ľudovo poviem, univerzálny pracovník. Čiže viem sa prispôsobiť ku každej práci. My podstatne jeden druhého doplňame. Čo jeden nezvláda, tak druhý mu vypomôže. A takto to koluje medzi nami furt dookola. Univerzálny pracovník však disponuje aj ďalšou nespornou výhodou. Žene by neprepevali korunu. My spravíme všetko preto, aby si chlapec našol divča. Aby Poláckou vychovaná, úctivá, aby pochopila ma a tak ďalej. A nie, že by som mal ja či nepiť mimo provoz. Mierne metúci výraz byť mimo provoz vie Tonko pohotovo a svojsky objasniť. Aby sme si rozumeli, nie je to dôležité. Rozumieť vás, viac menej rozumieť, či po pracovnej stránke, či po útopnej, po zábavnej, po športovej, než by sme mali zbytočne takto ísť, že len tým pohlavným stykom len a zvyšek nie. Svoj záujem orientuje mladý chovateľ jednoznačne iba smerom k opačnému pohlaviu. S niekým, čo by sa dalo, tak určite. Ale s mužom to nepovie čo. Ja som z nich najkrajší. Potom ide Aliek, potom ide Emilio a potom ten pán z vystrihnutej z tej obrázkovej knižky. Post najkrajšieho člena domácnosti svojmu nositeľovi zjavne spôsobuje aj nemalé problémy, zrejme zapríčinené žiarlivosťou. Ja to tu mám najťažšie zo 4, lebo furt všetko sa hári na mňa, hára, či čo to je. Tak sa, Lacko, nadýchni, premysli si to a skús to ešte raz a pomaly. Všetko sa hádže na mňa. Skutočne treba povedať, že zatiaľ čo ostatní sa každý deň flákajú pri svojich povinnostiach, všetko to únavné pitie kávy, fajčenie a četovanie zostáva na úbohom najmladšom Lackovi. Zvyknem si písať s peknými ľuďmi, hlavne s rovnakým pohlavím. A dohadujem si stredka, rande a tak ďalej. Tríznivý fakt, že miesto po Tonkovom boku je stále prázdne, nedá jeho rodičom spávať. Tonková láska k nim je ale silnou motiváciou a preto, aby im urobil radosť, pripravuje si mladý chovateľ nie len svadobný oblek, ale aj podrobný plán spolužitia s budúcou partnerkou s prihliadnutím najmä na praktickú stránku. Keď už pípa nevestou, tak na tejto tvoj posteli sa vyspíme pohode. Oblieček máme dosť. Tuchien máme tiež dosť. To nie je problém.
Áno, niekde pod mačkou tróniacou na obrovskej kope Duchien sa skutočne nachádza dvojposteľ pripravená pre budúcu nevestu. A dokonca nie len pre ňu. Tonko počíta aj s príchodom dieťatka. Tu je koliska, postielka je hore. Budúci ženáč pozorným okom skúma možnosti zadného dvora, ktorý vyhodnotil ako ideálne miesto na usporiadanie svadby. Zrejme kvôli predpokladaným značným rozmerom svadobného stola. Možno súpa odtiaľto, keby sa to upracalo, možno až po tie súty. Možno po tento súd. A možno aj tam. Zostáva len dúfať, že početní svadobní hostia si nezabudnú zobrať gumáky a všetci budú mať platné očkovanie proti tetanu pre prípad, že dostanú miesto vedľa hrdzavého súdu. Taká menšia skôr. Nie až príliš veľa hostí, taká menšia. Že nejaká tá priamo svadba, potom pohostenie, nejaká zábava, samozrejme. Svadobnú noc si predstavujem asi tak, že na romantiku viac menej. Že je príjemná hudbička, nejaká atmosféra. To nie je hlavná vec, pohlavný styk, ale aby cítili sa tam, ako aby vedeli, čo je bez lásky. To nie je to správne. Jednoducho, s láskou je to niečo iné, než by bez lásky. Nádeje romanticky založeného univerzálneho pracovníka smerujú predovšetkým k jednému konkrétnemu profilu. Hlavne, aby sme sa zeznámili. Práve preto, že Tonko uprednostňuje takmer výlučne neosobný spôsob zoznamovania, nie je prekvapením, že na obľúbené kratochvíle svojich rovesníkov sa pozerá kriticky. Diskotéky, podľa mňa, sú že nie je to na to zvyknutý. Nie som vôbec na to zvyknutý, lebo od malička vôbec nechodím. Že tento druh zábavy stá sa mi trochu nadbytočne. Tam tá pidie, tam fajči, tam narkotika pev. Bohužiaľ, na toto všetko nie som ja. Pôjdeš sa oholiť, kamarát, a pôjdeš do mesta. Divča hlad. Môžeš na bicykli? To môžem povedať, to je nejaký pakláku. A porad ostrihať. Toho barana ja by sa aj doma ostrihal, to je najmenej. Prežúvavé párnokopytníky sú na hlavách členov tejto extrémnej rodiny zrejme pomerne častým úkazom. On to má rodovo, že je brčkavý. Rodovo brčkavý mladík sa na tradičný rituál zbavovania sa barana v meste pripravuje skutočne starostlivo. On hned by aj jeden taký išiel do mesta. Potom vyzerá jak šašek. Kým sa Tonko v kúpeľni snaží zbaviť všetkých vonkajších znakov spoločných so šaškom, starostlivá mama prejaví podozrivo dobrý prehľad. Ako administrátorka synových internetových profilov už vie, že v Tonkových virtuálnych sieťach nedávno uviazla jedna rybka. Tak na tom internete on si ju našol, tak si začali spolu komunikovať. No a už je to skoro týden. To vyzerá perspektívne. Jeden z doteraz najdlhších vzťahov v Tonkovom živote mal celkom nečakaný priebeh. Však dopisovali si celý večer. Jak si sadol k počítaču po 8:30, až išiel, zbadal, že mu ako ona odpísala na ten predchádzajúci mail, čo predtým deň napísal, tak porad jej hneď odpovedal. A potom boli skoro do 10:00 na internete. Čo oddeľuje vzdialenosť, to spája moderná technika. Ona je z Rimavskej Soboty, od Rimavskej Soboty z voľakej dedinky. Je vyučená kuchárka, lenže teraz je nezamestnaná. Len toľko, že
On jej povedal, že on má problémy s rečou a ona povedala, že jej to nevadí. Zdá sa, že mama vkladá do Tonkovej najnovšej známosti veľké nádeje. Napriek tomu nezaškodí, keď sa ešte v meste po niečom poobzerá. Vo Svetom Jure si Ajo a Emílio po návrate od veterinára robia chuť na dobrý obed. Romana ale od dokončenia polievky zdržal telefonát, čo Laco nemôže nechať bez štipľavého komentára. A kedy bude obed? No, ja myslím na niečo iné. To počkáš si ešte, môj zlatý, lebo toto jeho varenie vytrváva až do 5. večera. Laco pre uvarenie obeda síce nepohol ani prstom, ak nerátame scénu so žilkami, tomu ale nebráni v hysterickom vyrátavaní chýb, ktoré Roman pri varení robí. Dobre, už to urobím. Ježišivila Mária, čo tento vyvádza. Ježiš, také varenie. On do polievky dá celé zeleniny, potom vybere a pokrája. To čo je za varenie? Dobrý deň, vítajte u nás, čo vám pijete? Vínu kávu. Preso? Zalievanú. Kým čašníčka prinesie jednu suverénne objednanú zalievanú, ostrihaný a vyvoňaný Tonko v nových teplákoch pozorným okom hodnotí interiér kaviarne. Bol tam nápisom skôr zakúrev tu. Vykúrovanie nejaký na tomáci spôsob. Tuto. Chlapi sú tu dobre. Celkové ty sa im dobre. Pohode. Pri káve si mladý muž spomenie na prvotný dôvod svojho výletu do mesta. Má si predsa hľadať dievča. Kaderníčka ani predavačky Tonka nezaujali. Načiera teda do kontaktov z internetovej zoznamky. Čau, ahoj. Ja ten čo ti píše. Netrvá dlho a ukáže sa, že mamine lekcie v komunikácii so ženami nepadli na úrodnú pôdu. No čo, tá tvoja mama vie o týchto veciach? Čo robíš? Či tvoja mama vie o týchto veciach, že vypisuješ? Po chvíli nezáväzných výčitiek sa Tonko odváži položiť spriaznenej duši na druhej strane linky nesmelú otázku. Prosím tá, by si mohla piatok to isto. Odpoveď jeho vyvolenej však ani v najmenšom nezodpovedala predstavám mladého milovníka mačiek. Tak, začau, čau. Čiže, neviem, že jednoducho asi nedojde vôbec. Košická extrémna minirodina ešte stále pokračuje v ležérnej debate pri káve. Dodo pri otázke, čo by na svojej mame zmenil, ani sekundu nezaváha. Prekáža mu mamina ráznosť. Na mame by som zmenil to, že nemusela by tak za každým vrieskať, ak ona vie, že na čo sa človek spýta, ona hneď začne vrieskať. Príklad, že nemám... Kde mám nabíjačku, tak hneď, kde mám nabíjačku, toto. Kvôli tomu také, kvôli banálnym veciam začne vrieskať, no. Jediný syn dnes ale ešte bude od mami potrebovať peniaze na cigarety. Prezradenie jej tajnej charakterovej črty chce teda vyžehliť nie úplne premyslenou zmienkou o jej finančne náročných záľubách. Tá podľa mňa akože niečo má, ale že chce si niečo kúpiť, nejaké vazy, alebo toto. A skade, a to tie požičky, čo tam? No hej, že máš požičky, no tak ja neviem, koľko máš tých požičiek. Nemám šajnu. Zmienka o peniazoch dostáva mamu doslova do varu. Chudák Dodo pozabudol na to, že načatím tejto háklivej témy pichol do poriadneho osieho hniezda. Si ma úplne do toho dostal. To do čoho? A maj teraz pohodlie. Tebe sa nakoniec povieš, že ja som milionárka, keď mám tu 2 požičky. A vieš, dobre ti hovorím furt, a toto nepovieš, pretože koľko mi eur stiahujú požičku. Ja skade mám a mi koľko ti tu vázy, tu mne spýtaš nejaké. Ja skade mám vedieť, to berieš do záložne a Ja skade mám tu vedieť, že... Kde som teraz vázu? Tam som kupovala vázu, ja teraz kryštál, íď sa tam pozrieť. Si normálny? Že ja som bol od nezáložný. Tam je tu spýtaš, ešte povedia, na jednej strane som chudobná, na nejaké vázy kupujem, si normálny? Dodo okamžite pochopil, že akákoľvek snaha je márna. Rozčertená pani Marta zabúda aj na dobré vychovanie a chrlí na syna ticho učupeného v kresle jednu výčitku za druhou. Prečo sa nerozprávam s tetou Hankou? Teraz tu im povie to matky p***. Ty mi tu tristeš. Íď si do matky p***, nedaj robotu radšej.
To ťa budem vyčistať z bytu, už som ti hovorila. Energická blondína veľmi dobre vie, prečo sa synovi vyhráža na ulicu. Moja mama si doma ako zamyka izbu svoju, má to normálne na fabku a ja by som mi proste nevykradol. Rázna Košičanka si ale nad zamknutou izbou iba odovzdane vzdychne. No ale dnes čo by som bez neho robila? O som sa mám okolo starať. Aj keď po zlosti dosť. Medzi tým, nedaleko Hlohovca, pri zbieraní žaluďov, sa Tonko rozhodne využiť maminu neprítomnosť a len tak medzi chlapmi načať háklivú tému. Jak to vlastne v tom živote takto funguje a podľa tvojho pohľadu, jak to fungovalo v aký a teraz? No môj život sa naučí. A život je boj. Všetko sa len, život sa musí naučiť. Robota sa musí naučiť. Robota a povinnosti ale neboli celkom to, čo Tonka zaujímalo. Otec si však včas uvedomí, kam syn svojou otázkou smeroval a vo výchovnom rozhovore s ním zdieľa aj nezabudnutelný zážitok s neznámou ženou, ktorý ho budí zo sna už dobrých 30 rokov. Ja som poznal jednu, tá išla na muziku. Ja sa dívam, preto som išiel reku. Čo je tam mala, ale 8 alebo 10 ich bolo okolo nej. Pozieram, čo idú, čo idú, čo tam budú byť, lebo poviažu, lebo čo idú. A jak? Aké tam boli snu? Jeden hore, druhý dole. Jeden hore, druhý dole. Úprimné zdesenie zračiace sa v tvári muža so žaluďmi v rukách je viac ako zreteľné. Aj málo skúsený Tonko vie, kam až môže takéto správanie viesť. Bolavní chlapi sú väčšinou smrteľné. Áno, Tonko, presne 2 sú skutočne smrteľné. To však neznamená, že dostať niektorú z tých ostatných by bolo nejakým zvlášť príjemným zážitkom. Vieš aspoň, ako to lieči a ako sa ochraňovať predtým? No áno, to lieči sa. Aj to kamarát. To keď ideš do nemocnice, tam ti to všetko zaznamenajú do papierov a ešte aj k tomu aj do občianskeho preukazu. Samozrejme, každý lekár, ktorému sa podarí odstrániť z občianskeho preukazu laminát, to môže zaznamenať napríklad centrofixou. Existuje však cesta, ako sa týmto krutým, evidenčným praktikám vyhnúť. Jediné, že by si to zabránil, ale aj to si není 100% istý, že či ale s tým oným kondónom, čo máš, aj to. Bohužiaľ, v oblasti používania kombónov má pán Anton napriek zrelému veku len teoretické vedomosti. Ja som ten kondón ani kompletne ani nevidela. Ani neviem kde to dostať kúpiť, ani nič. Ja som to ešte v živote ani v rukách nemal. Z času na čas sa vyskytnú situácie, kedy sa komtón počas používania poškodí. Napriek chabým skúsenostiam v tejto oblasti vie pán Anton dramaticky popísať aj takúto eventualitu. Keď to pretrhnú, tak si to môže byť ako aj čiapku, a keď si vrch čiapky, tej brbole si dám dole a natáhnem si čiapku, tak tá čiapka mi natáhne aj na krk. Lebo tamto není na vrchu viazané, není to ochrana na vrchu, takže tú čiapku mi stáhnem až dole. Pán Anton pri zbieraní žaluďov v lesíku nedaleko od domu ešte stále nezodpovedal všetky otázky zvedavého syna. Chlapská debata sa začína uberať skutočne nečakaným smerom. Čo si myslíš medzi tými gejmi pohlavný styk? Pre takú nepochopiteľnú vec, ako je pohlavný styk medzi gejmi, nemá pravý dedinský chlap veľa pochopenia. Chlap s chlapom, keď sa zasobáši, tak potom čo robia? Či len tak sa vyprávajú, alebo čo? Ja viem zhruba, o čo sa jedná. A akurát toľko, že ja by tomu s tebou božkávať. No to sa môžem aj z ruku božkávať. Tonko otca prekvapí podrobnými znalosťami problematiky. Podľa mňa je sadku to sadku. Čo mi aj niektorí iní, čo som pracoval aj s gejmi, to čo mi hovorí, to je sadku to sadku. Nič víc, nič míň.
Dúfajme, že zo spolupráce s gejmi si Tonko odniesol tieto dôležité poznatky len v teoretickej forme. Pán Anton však zadkovú predstavu stále nevie nejako spracovať. Ja by som chlapa nebral. Určite? Radšej nehovo hop, kým si nepreskočil. Nie. Príhodne použité porekadlo o predčasnom hodnotení vopred nevyskúšaných zážitkov zďaleka nie je Tonkov posledný príspevok k háklivej téme. Zvedavé otázky neprestávajú. Jak sa vieš v podstate pešení samokojiť? Čo, ako sa? Vieš sám pešení ukojiť? To sa nedá, ako? Tonko, stále pevne zvierajúc v ruke svoje žalude, ale pozná jednoduché a účinné spôsoby. No, sa smeješ, jak oni, no. Smejem sa, áno. Lebo ty to asi nechápeš, jak toto myslím. Ti aj neplatí aj ručková hra. Hamblivý mladík síce odmieta presnejšie vysvetliť spomínaný pojem, naznačuje však aspoň pravdepodobný zdroj mnohých svojich poznatkov z tejto oblasti. Ručková hru môžu posvetiť na internete. A potom každý jeden vie už, čo to vlastne znamená. Pán Anton ale internet nepoužíva, nevie si pozrieť, ako rúčková hra vyzerá a preto by, netušiac bolestivé následky, do spomínaného procesu pribral aj trochu drsnejšie nástroje. Aj s kladvom sa môže robiť rúčková hra. S kliešťami. Čímkoľvek. Môže muž dobíjať aj tak ženu, že napríklad, keď chová buď prasce, že má malinké prascatka, že ho zabije, upeče, pozve ho na večeru. No a záleží zase, či ona je vegetariánka, alebo je na maso. Keď je vegetariánka, tak ze zabitím zvieratá u nej nepochodí. Zabitie zvieraťa síce bežne nie je úplne vhodný spôsob zvádzania, no na dedine je to zrejme inak. Pani Iveta pozná riešenie aj pre zriedkavé prípady, kedy táto decentná technika nezaberie. To si musí u nej budovať rešpekt, vyvolávať u nej city k nemu. A tak napríklad zavďačovať sa jej kvetinami, bombonierov, čokoládou, alebo volať ho pozvať na romantickú večeru, alebo také. S bitkou chlap nevytazí. Bitkou sa jeden žene naozaj nezavďačí. Potom, ako podrobila prísnej kritike rozmanité techniky dobíjania ženského srdca, pani Iveta zasadzuje silný úder i problematike rozdelenia mužských a ženských rolí. Čul je taký systém, že nie, že chlap, jak volá, kedy dobíjal si ženu, že keď mal onu zájem, venoval jej pozornosť. Čul je to opačné. Čul žena, aby dobíjala muža. Aby sa mu pchala s prepáčením do zadku. Tí chlapi zase potom si myslia, že taká, čo sa mu na silu pchá, že to je len ľahká. Kto vie, čím urobil dojem na svoju ženu pán Anton? Je možné, že aj na začiatku ich dlhého a láskyplného vzťahu bola smrť malého prasiatka. Ja takto ináč zabijem. Pár čo? Žena, keď chce, že zabiť sliepku, lebo čo? Ja to zabijem, všetko spravím, jak treba a hotovo. Na pána Antona je jednoducho spoľahnutie. Je rýchly, skúsený a nezanecháva po sebe veľa stôp. To není toľko roboty, jak s prasačom. S prasačom, to musíš šikovný. Zabíjačka bola dosť dobrá, lebo už sa nám stalo, že aj muž podrezal kozla, ušlo nám a behalo s podrezaným krkom. Zostáva už len dúfať, že svedkami tejto vtipnej príhody neboli žiadne malé deti, osoby so slabým srdcom a zvyšné pozostalé kozliatka. Ty tam nekvíkaj. Čo chceš ísť aj ty dole už? Ty ešte nejdeš. Ty ideš až pred Vánoci. Každá zabíjačka je pre citlivého Tonka silný emotívny zážitok. Ani tá dnešná nebola výnimkou. Skôr som sa rozplakal.
Tonkovi rodičia však nad nemými tvárami slzy neronia. Aj nevšedný spôsob manipulácie s kozími pozostatkami naznačuje, že je to pre nich predovšetkým jedlo. Však ešte aj na tej druhej, nie? No, ešte aj ten druhý pôjde. No teda, tak čo? Ten vačší. Čo to naháme? Nie. Však máš capa veľkého, tak na čo tie mali? Nie, že len ľudia zabíjajú zvieratá. To je prirodzený kolobeh. Že to je tá potravinová reťaz. Ale už je najhoršie, keď človek zabije človeka. A dokáže ho aj zjesť. Mladý chovateľ síce na zabíjanie reaguje emotívne, no pritom mu tiež nechýba racionálny pohľad. Keď je to potrebné, tak bohužiaľ musím strpieť aj ja. To sa nedá mi robiť, že bez, že aby žili večne, ale my čo? Potrebné to v tejto extrémnej rodine býva tak 3 až 5 krát do roka, väčšinou podľa sviatkov. Počas svojej dlhoročnej kariéry v oblasti podrezávania vyvinul pán Anton detailnú taktiku. Ja to tak zabíjam, lebo ja keď ho aj idem zabiť, tak to musím mať dobre nabrúsený nož a to jedným rázom, aby ja mu škrknem tým nožom, aby neblačalo, lebo to kozla, či koza, alebo už ovca, alebo už čokoľvek, keď to zabíja a začne to blačať, tak malé decko. Bude to už asi dosť dávno, čo pán Anton naposledy počul detský krik. Každopádne, po zabíjačke je nutné zahladiť všetky stopy. Aj na to je tento skromný muž odborníkom. Všetko títo črevá, čo sú, nie že by som to desi zavliekol do haja, alebo kde, všetko zakopávam, lebo tým pádom, jak sa to ono rozkladá, baktérie. Nad rozkladajúcimi sa vnútornosťami sa zišla celá rodina. Zdá sa, že nemá tvár, bude všetkým veľmi chýbať. Spomínam na tie krásne, na tie prekrásne chvíle. Páči. Ďakujem. My sme typy a pás mačacej planety. No ani Boh vie, ako sa aj tá pesnička nelúbila. Toto sú akurát kosičky čisto. Čapčekovia išli a dole. Ja sa tu nenechať uražiť, že nebudem. Ja to neurážam. Ale ja hovorím, že nie, nechcem nič mať s tebou. Ja chcem negatívnu energiu z neho dostať. Tam sa dá urobiť vyslovene to odrábanie. Máte toxicky zanesený organizmus, hej? Nemáte nejakú závislosť na niečo? Mám maximálne keď také pivo. Alkoholu a cigariet. Nemáte ešte nejakú inú závislosť? Že chodím fajčiť každého, čo on robí za peniaze a ja vôbec nefajčím nikoho. Sme v osade Bajč. Sa cigánky nelúbia. V Hlohovci sa Tonko s rodičmi chystajú na veľkú udalosť. Príchod nádejnej nevesty. Istá mladá žena totiž prejavila túžbu zoznámiť sa s Tonkom osobne a on sa na túto príležitosť dôkladne pripravil. Toto oblečenie som si zvolil preto, že sa poprvé cítim pohodlne v tomto oblečení a po druhé, že to aj ladí čiastočne. Pani Ivetka s manželom sa už tiež nevedia dočkať novej ženy v ich dome. A je jasné, že čokoľvek členovia tejto svojráznej, ale o to súdržnejšej rodiny robia, vkladajú do toho všetku svoju fantáziu a energiu. Čo si vidím, ale čo? Písmenka. Okuliare máš. A je to tu. Príchod Tonkovej nápadníčky patrí do kategórie
Návrat legendy. Prichádza totiž samotná Katka, cukrárka z Poruby a bojovníčka za práva moletiek, známa z inej úspešnej show, ktorá zareagovala na Tonkovú výzvu a prišla sa s ním zoznámiť. Dobrý. Vítame ťa u nás. To sa páči. Ďakujem. Mladá cukrárka je už z účinkovania v televízii zvyknutá na trápne situácie. Ostatne väčšinu z nich spôsobila ona sama, ale na to, čo si pre ňu pripravili Tonko s rodičmi, zjavne pripravená nebola. No, spusti to, Tono. My sme typy a pás z mačacej planety. My sme tá posádka, čo prišla k vám. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás na svete priateľov viac. Tak. No. Tak, ideme Nuteruš. Nevšední Hlohovčania možno nepredniesli detský hit úplne bezchybne. Nápadu však rozhodne nemožno uprieť originalitu a ich privítaniu vrelosť, otvorenosť a úprimnú radosť z prítomnosti mladej ženy. Pozitívna energia, ktorá z Tonkovej rodiny priam sála, sa však na cukrárku ako si nepreniesla. A pánovi Antonovi to neušlo. No ani Boh vie, ako sa aj tá pesnička nelúbila. Lebo bola už taká horenosť. Krčala nad ním nosom. Takže keď sme to zaspievali, tak to sa jej úsmev skrivel. Tonko si zatiaľ z Katkinej zháčenej tváre nič nerobí a snaží sa byť v prvom rade dobrým hostiteľom. Čo si táš? Alebo čo si také? To je jedno. Majnovku, jakú pomarančovú. A odkade si? Z Prievidze. Z Prievidze? Čo ťa tak na nom zaujalo? Neviem. Nevieš? Mama s radosťou prichystala pre vzácnu návštevu pohostenie a teraz sa už nevie dočkať, kedy zistí, aký dojem na mladú ženu jej syn urobil. Bohužiaľ, Katka sa do chlebíčkov ani do rozhovoru ako si nepúšťa, ale Tonko je výborný spoločník. Ty, čo o tom? Poču, ty si vyučený cukráka. No. Áno. Tak, čo asi také o tých cukráckých? A jaký polročných? Koľko ročníkových to bolo? 3. Trojročný? Odporné učilište asi. No. Je neuveriteľné, s akou trpezlivosťou sa Tonko snaží zapojiť zachmúrenú moletku do konverzácie. Starostlivo sa jej vypytuje na detaily z jej života a zdá sa, že má skutočný záujem ju bližšie spoznať. Mama však toľko trpezlivosti nemá a tak ide priamo na vec. A tak tu dokázal by si sa s ním predstaviť? Neviem. Napriek Tonkovej snahe, záujmu a až prekvapivo vycibranému umeniu viesť rozhovor, Katka vôbec nič nehovorí. Po chvíli sa dokonca prestane hýbať a chvíľami sa zdá, že aj dýchať. Jej totálny nezáujem tým dospel do bodu, kedy sa už nedá ignorovať ani zo slušnosti. A Tonko prejde k outdoorovej časti programu. Toto sú akurát kozičky čisto. Čapčekovia išli a dole. Tonko má síce rečovú vadu, ale myslí mu to za dvoch. Smutný osud capkov nespomenul náhodou. Chcel v apatickej cukrárke aspoň trochu rozprúdiť adrenalín. To sa nakoniec podarilo až vtedy, keď Katka prvýkrát uvidela spálňu. Apatia je preč a súdiac podľa pohybu očí, zvažuje statná dievčina všetky možnosti úniku. Toto není moc prepichová izba. Presne tak. Ale dalo by sa to. Trochu sa uskromniť a už dá sa to. Adrenalín však dlho nevydržal a pri prezentácii mrazákov s proviantom má už Katka opäť nehybnú tvár.
ale jej pohľad je akýsi neprítomnejší ako predtým, ak sa to vôbec dá. Tuto je mäso. A tu je takisto. Hlavne na sapiačky ho používame. Bacunatá cukrárka zjavne už dlhšiu dobu nie je duchom prítomná, ale až pohľad na kúpeľňu vyniesie jej myseľ definitívne na obežnú dráhu zeme. To je kúpeľka. Trochu stiesnená, ale čo už narobíme. To je typické také. To, že skutočným problémom kúpeľne rozhodne nie je stiesnenosť, si už zrejme Katka nestihla uvedomiť a prázdnota v jej pohľade nadobúda kozmický rozmer. Vnímavý Tonko už ďalej nevládze ignorovať jej nezdvorilosť. Katka, prečo ty taká mlčenlivá? Čo za to môžem? To by si, keď tak, by si mala viac takto komunikovať. Odpoveď hodná mimozemšťana však Tonka neodradí a na hrubú neslušnosť reaguje návrhom, ktorý by s radosťou privítala nejedna žena. Chce ísť sa učiť tancovať? Či ja viem? Áno. Môžeme ísť kline. Extrémne rodiny tiež majú svoje problémy, presne ako tie bežné. Aj keď pani Marta možno trochu väčšie, jej syn Dodo si nemôže nájsť prácu, ak ju náhodou nájde, v zápäti ju stratí, čas najradšej trávi v miestnom pohostinstve a do záložne chodí častejšie ako na záchod. Samozrejme s jej vecami. Pani Marta však neprestáva byť matkou a intenzívne sa o život svojho syna zaujíma. Ty skade máš cigarety? Som si zrobil, že by ráno. Ja, špaky máš? Špaky, celý špak, sa tam tabak ešte mám. Pa doprava. Však nič nešlo, tak čo na čo budem kúkať? O chvíľu je jasné, prečo má rázna blondína takú zhovorčivú náladu. Dnes nejde so synom do záložne po jednu zo svojich 12 vás, ale odprevádza ho do mesta, kde si Dodo ide hľadať prácu. Dobrý deň, volám ohľadom SBS-ky v Košicách. Je to ešte aktuálne? Už obsadené, tak nič potom, ďakujem, dopo. Ale o prácu, pri ktorej jedinou námahou je prekonať svoj odpor k škaredej uniforme a udržať sa na nohách, zrejme mali záujem viacerí a na Doda sa už neušlo. On však nezúfa. Dobre pozná svoje kvality. No teda môžeš ukáž životopisy, aj záznam z registra trestov. A registr trestov mám čistý, je tu 0, neviem, či to vidno. Tak nulu vidno celkom dobre, netreba sa ani pozerať do registra. V zápätí Dodo prezradí pár detailov o jeho čistote. Neukradol som ešte nič, ako tak teraz už po 15 rokov som ešte nič neukradol. Pred 15 to ešte bolo, ale už to chvála Bohu nemám nič, všetko sa mi zmazalo. V Dodovej hlave sa toho zrejme zmazalo viac, ale spomienky na legendárny výstrelok zostávajú. Tu na Fejovej ulici som si dal do vrecka mobil, vyťahol som druhý mobil, ale bez baterky. Dal som mu ten mobil a hneď volal kriminálku, prišli po mne policajti, na policii som bol. Nepríjemnosti, opletačky s nimi som mal. A nakoniec sa to ututlalo, že sa to vybavilo. Chvála Bohu. Zdá sa, že dobrodružstiev má za sebou mladý Košičan dosť a teraz sa zjavne rozhodol posunúť svoje hranice. Dobrý, prosím vás, môžem sa opýtať? Aký stavy vedúci tu, alebo vedúci? Stavy vedúci? Alebo vedúci. A čo chcete? Tá nejakú robotu, že tu aj životopis mám, že či nenáhodou taká práca by nebola. Skúsený stavby vedúci sa nedá len tak ľahko nachytať. Po chvíli však šokovaný pochopí, že Dodo myslí žiadosť o prácu vážne a tak ho pošle priamo za šéfom stavebnej firmy. Tak ako ja som chodil na túto, jak sa to volá, stavebnú školu a som sa bol aj hore na Furčo, jak sa stavajú tie domy, tam som sa bol pýtať. No, ale či náhodou nejakého robotíka nepotrebujú. Momentálne nejde zima. Tak nič potom. Dobre, ďakujem pekne. Dovidenia.
Ale ani stavebná škola a aktívny prístup Dodovy dvere do sveta fúrikov, malty a večne špinavého oblečenia neotvárajú. A zdá sa, že po jednom telefonáte a jednej osobnej návšteve bolo na dnes hľadania práce dosť. No, stretol som asi vedúceho, hovorí mi, že nepotrebujú teraz nič. Za to Dodo dobre vie, čo potrebuje. 10. A potom ešte ďalšie 3. Hľadanie práce sa odkladá na neurčito. Kým Dodo v Košiciach výdatne desiatuje, gejovia zo Svätého Jura sa vybrali na návštevu k príbuzným. Najprv musia nájsť nástupište, podľa ich zmeteného pobiehania po stanici sa však zdá, že bude úspech, ak vôbec nájdu nejaký vlak. Na veľa sa to podarí a keď už bezpečne sedia v kupé, prekvapí Laco Romana zákernou otázkou. A ty nejdeš s nami? Nie, kam idete? Ideme za tetou. Ja neviem, ja to tu nepoznám. Pozrieť tetu, ideme. Ostatní Romanovi trpezlivo vysvetlia, že on už s nimi, chtiac alebo nechtiac, ide. Čo dokazuje jeho neustále sa zväčšujúca vzdialenosť od stanice. Šokovaný mladík sa tak prvýkrát v živote ocitá na mieste, kam rozhodne nemal v úmysle chodiť. V osade, bydlisku Emíliovej tety. No, v osade som bol prvýkrát, cítil som sa veľmi zle, lebo ja do takej osady nepatrím, čo som v živote nebol. Ako sa ukáže, tiet je hneď viacero a prepletené príbuzenské vzťahy spojené s návštevou niekoľkých domácností Romanovi na nálade nepridajú. Nelúbilo sa, nechcel som si sadnúť, jednoducho ja som chcel stáť, trošku mi to tam smrdelo, to je jasné, idem do čistoty, chcem ísť a nie do špiny. Laco síce na oko dokonale splýva s prostredím a výborne sa baví na Romanovej snahe ničoho a nikoho sa nedotýkať a pritom pôsobiť ležerne, ale v súkromí hovorí o obydliach svojich príbuzných otvorene. Nemyslím, že by som to tam zvládol ako žiť. Vadilo by tam smrad, tam vonku bola špina, tí psi mi tam vadili. A proste to není pre mňa. Pri návšteve poslednej, asi 5. tety, je už Roman natoľko otupený, že dokonca chytí do rúk lyžicu. 5. teta im ako jediná ponúkla polievku. Laco teda logicky konštatuje. Toto je naša teta, Román, že? Najlepšia teta. A tak, nie jak tá tam, čo sme boli, ona je taká čudná, no. Tetu zrejme výhra v Lacovej súťaži popularity teší, ale dôležitý je pre ňu hlavne Emílio. Tomu sa môže posťažovať na krutosť a nevšímavosť hlavy obce. No, ja si myslím, že tento starosta asi je taký rasista a podporuje z obecných peňazí svoju rodinku. On je zubár? Pre 5. tetu je problémom zjavne nielen starosta, ale aj slovenčina. Emílio teda veci rýchlo uvedie na pravú mieru. Rodinku svoju. Svoju. Rodinku. Svoju. Rodinku, áno. Vieš, tak to ti poviem. Ty sa mi vôbec nepačíš. Kati, nehnevať sa tam. Ale ja hovorím, že nie. Nechcem nič mať s tebou. To si mala rovno povedať ešte raz, že o týždeň ti vrátim, to o týždeň ti vrátim. Daj mi sa, ty pokoj, buď teraz ticho. Nemám rómske gény v sebe. Neviem sa správať ako Róm. Nevadí. Ale vyber to. Ne, to Češi ti. Pozri sa, jakú cigánsku robotu robí. Tak ja si myslím, že Rómovia sú lepší od bielých v tom, že sú šikovnejší ako bieli. Máš toto 20 €. Nemám ani flúka, ti hovorím, vážne. A ja skade mám mať peniaze? Tá si povedala, že dneska mi dáš, nemám ani korunu, ja tiež. A teraz čo ja mám robiť? Tá si povedala, že dneska mi dáš, ja za to som ti dal, že včera, že dneska mi dáš. Ale teraz bude na sucho. Nie, krutá otázka, ktorú si denne kladú 100 000 spoluobčanov, pani Martu nevyvedie z rovnováhy. Dodo sa teda stiahne a zníži svoje nároky. Aspoň cigarety si pôjdem kúpiť. A to koľko stojí tabak? 10 €. A ten menší? Menší nemá, teraz väčší má. Nevedno, čo presne sa ukrýva pod pseudonymom
Väčší tabak, ale podľa toho, ako Dodo potrebuje peniaze, to bude dosť silné. Ty hovorila, že dneska mi vračí tá... Táto som ťa povedal, že dneska mi vračí. Keď si povedal 3 dní, tá by som porozmýšľal, ale si povedala, že dneska tá dneska. Rozhovor matky a syna sa dostáva do zjavne zabehnutých koľají a naberá črty bežného obchodného rokovania. Teraz keď nemám peniaze, tak ty vieš, to prečo nemám peniaze? Ale si jak povedala, na čo potom? Tá íci mi dali požičať, a čo? A kto mi požičal? Tá neviem, tá máš tu na malú kamarátku, máš tu na. Toto kolo vyhráva pohotový syn, ale matku to nevyvedie z rovnováhy a okamžite vyráža do protiútoku. Ty vieš, koľko mi dlhuješ? Dobre, tá čo koľko ti dlhujem, a ty koľko mne? A ja tebe za čo? A ja tebe za čo? To ja neplatím nájom, ja som povinná. Dobre, vieš, koľko matky dali, zrušili svojim deťom trvalé pobyty? Pekná blesková výmena len dokazuje tvrdú prípravu oboch hráčov. Brilantná koncovka matky ju však predčasne ukončí. Predsa len na jej strane stoja roky skúseností a list vlastníctva. Tak dal som ti aj ja peniaze. Dal som ti. A som ti kúpila mesačne stravu, kto ti dal fľašku, kto ti dal vody do roboty? Omračujúca sila argumentu fľaška vody do roboty vyrazí Dodovi dých a zdá sa, že spočiatku tvrdý hráč stráca náskok. Predsa len sa však zmôže na ďalšie kolo. Ja ti včera požičal a nemám teraz ani korunu. To teda čo mám robiť? Nemám ísť aj teraz si požičať. Môžeš požičať aj pre mňa. Toto kolo dala mama ako pani. A nešťastný syn definitívne stráca pôdu pod nohami. Poďme zoberiem to, čo založne. Tá pravda, že? Ja tu sa peniaze si to vybereš. Tá pravda, že? Tá pravda, že tá. Mne potom tebe dajú 5 eur a ja potom A čo 5 eur? Tá zoberiem, dám ti prsten. A kto je, keď všetko založí? Tam máš Tá dobre. Tam všetko založí, tam sú papiere od záložní. Všetko v záložni je. O triku so záložňou mama už mnohokrát počula, aj ho sama skúšala, takže nič. Dodo však ku podivu bojuje veľmi statočne. Väčší tabak, nech už je to čokoľvek, musí byť skutočne silnou motiváciou. Tá však malo veci tu mám, to čo to zoberiem, to čo záložne mi dajú príklad 30 eur, ty dám 10 eur s bločkom a ja si nechám 20 eur. Keď dajú príklad 30, keď dajú 25, tak ti nechám 5 eur. Daj mi to do svätý pokoj. A ti vážne hovorím. Tak ti hovorím. To ja tebe tiež hovorím. A neveríš mi. Pani Marta však jasne vidí trhliny v záložňovej rovnici svojho syna a jemu je jasné, že peniaze dnes už nebudú. A čo, kvôli tebe, že trebalo sporať, či čo, akú gutu ti trebalo, teraz ja budem na teba čakať. To si mala rovno povedať ešte raz, že o týždeň ti vrátim, to o týždeň ti vrátim. Daj mi svätý pokoj, buď teraz ticho. Či nemám málo klopoty. Tá? Netrebalo džubovať ešte raz. Kým v Košiciach sa Dodo s Martou zbierajú z finančníckej prestrelky, v osade u Emíliových tiet sa gejovia zo Svätého Jura rozhodli hodiť starosti za hlavu a kráľovsky sa bavia. Ale nie je to prázdna zábava. Všetkým poskytne priestor na úvahy o vlastnej identite, či už etnickej alebo sexuálnej. V pohode viem aj tancovať, aj zabávať sa s babami, ale ľahnúť si s nimi neviem, takže tak, proste ma nezrušuje baba. Laco sa k svojej homosexualite hlási otvorene a Jo odpor k ženám zvaľuje na etnickú príslušnosť. No, na ten tanec a spevom bol dobrý a baba sa akože nepáčila. Mne sa cigánky nelúbia. Na to, že je Laco v rómskej osade a to na návšteve u príbuzných, má celkom drsné názory. Majú v sebe tú krv, rómskú krv, kde proste hudba rómska, tanec, určite klamstvo, lebo každý Róm klame. Potom niektorí aj intrigy, majú radi peniaze, proste to sú Rómovia. Aj v tomto sa s ním Ajo zhodne. Tak oni dosť často klamú. A tak bieli, ja som sa ešte nestretol, to by klamal, tak. Čoskoro však vyjde najavo, aké skúsenosti formovali presvedčenie týchto mladých mužov. Hrdý som není, že mám v sebe rómske gény, ale mám ich a nebudem to tajiť alebo niečo. Proste som poloróm a je to tak, nič s tým neurobíme. Je to jasné. A ja vyformoval život s Lacom a Laca zasa krutá pravda o ňom samom. No, hovoril som, že klamem. Jednoznačne klamem.
Ale niekedy, keď klamem, sám neviem, čo som zaklamal, ale potom na to prídem a ľutujem to. Niekedy. Za to Roman, ten sa rozhodne s farbou von nechystá. Či mám rómske gény? Nemám rómske gény v sebe. Neviem sa správať ako Róm. Mama není Rómka a otec je Polo. Tak to je také, ja si myslím, že skôr mulat. Zdá sa, že každý z tejto svojráznej skupinky má v génoch niečo z detí vetra, ale iba Emilio sa ich dokáže otvorene zastať. Tak ja si myslím, že Rómovia sú lepší od bielých v tom, že sú šikovnejší ako bieli. Predseda združenia Priatelia Rómov si uvedomuje, že by mal predsa svoje tvrdenie podložiť aspoň akými takými argumentami. Tak sa zamyslí, prvé dva idú ľahko, tretí je jasná vlastná tvorba. A najmä spev, tanec, hudba. To je ich a možno, že aj práca. Kým Emilio improvizuje na tému obrana vlastného etnika, Tonko smeruje so zamlknutou cukrárkou na sľúbenú hodinu tanca. Katka je opäť totálne mimo. Podpísali sa na nej zážitky z posledných minút, ako aj roky bytia tým, kým je. Tonko sa stále správa ako gentleman, predsa len si však neodpustí odvážnu otázku. Ty sa je niektoré romné ničí vedieť? Si mi povedal všetko. Všetko? Určite? Určite áno. Vieš určite, že nič nezatajujem? Asi nie. Tonkov intenzívny, ale trpezlivý záujem o komunikáciu napokon odmeranú moletku zlomí. Prvýkrát v priebehu niekoľkých hodín prehovorí sama od seba. A ty si čo vlastne vyučený? Ja som vyučený služby a domácej práce. To obsahuje krajčírstvo, záhradníctvo a kuchárstvo, to kopí. Jednoduchý, nezáväzný rozhovor Katku uvoľní a ona odhalí vzácnu spomienku na najkrajšie obdobie svojho života. 3 roky som praxovala v cukrárni a tam bolo dobre. Tonko, posmelený už 3 minúty plynúcim rozhovorom, sa rozhodne prezradiť Katke dôležitú pravdu o sebe. Kvôli ťažkej chorobe v detstve trpí rečovou vadou a musel navštevovať My sme mali trochu inú školu, čo som sa vyšiel. Akú? Špeciálnu? Špeciálnu. Ja som z také školy odišla. Špeciálna, nešpeciálna, Tonkovi to myslí dobre. Preto mu okamžite zapína, že tu niečo nesedí. Prečo tá vlastne dali do tej špeciálnej školy? No, lebo som sa zle učila a potom som sa zlepšila. Som sa začala učiť. V rámci zachovania sľubne sa vyvíjajúcej konverzácie príjme Tonko túto verziu a v zápäti prichádza ďalšia Katkina samostatná otázka. Vedel by si sa zmeniť, keby si býval v meste ako na dedine? Tonkovi je z predchádzajúceho priebehu návštevy jasné, že popletenú cukrárku skôr zaujíma, či by sa vedel zmeniť na niekoho iného. V svojráznom, ale citlivom mladíkovi sa ozýva hrdosť. To by bol pre mňa problém. Ja som viac zvyknutý na tetine. Z Tonkovho milého správania a zdvorilého záujmu získala telnatá cukrárka pocit, že má neskúseného mladíka omotaného okolo prsta. A teraz ju šokuje, že to tak zrejme nie je. A teraz keby ja bývam v meste, tak čo? Čo by si spravil? Jedinec sa buď ty by sa musel trochu prispôsobiť ku... To by bol asi trest pre mňa. Namosúrená dievčina zrazu pochopí, že Tonko, ktorého pokladala za príliš ľahkú korisť, sa od nej len tak motať nenechá a ovládne ju zlosť. Vieš, tak to ti poviem. Ty sa mi vôbec nepačíš. Poď mi to na rovinu. Však ja si to povedal, teraz na rovinu. Dobre, pohoďte. Ja sa tu nenechať uražiť nebudem. Ja ťa neurážam. Nie. Ja týmto spôsobom, čo ti pravdu hovorím? Ja to pravdu hovorím. Od Tonka skutočne nepadla jediná urážka. Jediné, čím sa previnil je, že nechce žiť v meste.
Kati, nehnevaj sa. Ale ja hovorím, že nie, nechcem nič mať s tebou. Zúfalý Tonko nechápe, kde sa v napajedenej cukrárke vzalo toľko zloby a snaží sa celý konflikt vyriešiť. Správam ta normálne ku tebe. Jasné. Jako? Ináč. Jak si predstavuješ normálne správanie? Ja som povedal, že nie. Katka ale citlivého mladíka nepočúva, jej myseľ zrejme opäť blúdi po orbite a úbohý Tonko zostáva v krutej realite sám. Úprimnosť je na to všetko. Na rozdiel. Smradlavý, ty debila dementný a sprostý imbecil, chorý postihnutý. Katka nebola až taká šikovná. Druhu mne na lopatku, lopatka je tak vyššie. Tak. Môžeme byť len kamaráti. Tak rozmýšľaj, čo vyprávaš a rozmýšľaj, čo chceš. Ten smrad mi pripomínal znité ponožky. Musíme dať si obidvaja diazepam. Kým v Hlohovci bráni Tonko pred zúrivou cukrárkou svoje srdce aj hrdosť, v Svetom Jure sa schyľuje ku katastrofe. Rodina gejov sa rozhodla vymeniť dvere. Svojpomocne. Ako to znie, tak to aj vyzerá. Preto nečudo, že dvere sa nezatvárajú. A to je trochu problém, keďže je to ich jediná funkcia. No, chceli sme zavrieť. Nedá sa im to, čo? Dá, koberec tam dá preč. Koberec tam drží, ináč koberec by tam nemal byť, alebo niečo. Ne, vôbec. Tak hentie sú krivé, to by trebalo napraviť, vyrovnať kladivom. Kombinácia 4 gejov, kladiva a vety to by trebalo napraviť veští problémy. A tie sú čoskoro tu. Robodaj. Nechajte to nája. Keď sa už zdá, že horšie to byť nemôže, chytí kladivo Laco a dokáže vesmíru, že všetko sa dá. Nevadí. Ale vyber to. Ne, šibe ti. Pozri sa, jakú cigánsku robotu robí. Niekto tam hore sa zrejme už na trápenie úbohých dverí nemohol pozerať. A tak sú zrazu za nejasných okolností osadené, otvárajú sa aj zatvárajú. Ajovi s Lacom nestačilo, tak sa rozhodnú ich vyčistiť. Veď čo by sa už na tom dalo pokaziť? Nedoko veľa ináč. Ja neviem, čo míňaš. To by bolo čisté. Nie milionári sme to Tentokrát je problémom množstvo čistiaceho prostriedku. Laca zrejme fascinuje zvuk, ktorý vydáva ostrekovač so saponátom pri každom stlačení. A tak sú dvere čoskoro napenené ako obrý pudel pár hodín pred výstavou. Ty ticho. Prosím ťa, keď nevieš, čo robíme. Dobre? Si moc múdry už, ma to prestáva baviť. Prečo? Uvidíš, že keď neodídem odtiaľto na budúci, tak takú strelím za drzosť. Je to neuveriteľné, ale hádku týchto dvoch mladíkov odštartoval saponát. Vážne? Nie, bo hovorí a ide mi to už na nervy, fakt. Čo sa stalo? Robíš do mňa debila. Laco sa na Romanovom nepochopiteľnom hneve zjavne baví a Romana to ešte viac vytáča. Čo do mňa rípe furt? To, že prestan, dobre? Bo ma to prestáva baviť. Je si trápny jednoducho, aby si každý deň ma provokoval každú minútu. S tými provokáciami má Roman pravdu a o chvíľu zistí, že väčšiu ako si myslel. Ja sa s tebou kamarátsky rozprával, ty sa so mnou rozprával, keby som ho alebo čo. Jeden, preto ťa každý neznáš a každý by ťa najradšej vyhodil na ulicu. Ty si nevieš uvedomiť trošku. Treba sa nadýchnúť. Nezaujímate nadýchnúť, ja sa viem nadýchnúť. Dolávam ti dosť a ty sa nebudeš vedieť nadýchnúť a pôjdeš na pohotovosť. Ale Laca ani farbisto vykreslená vízia jeho blízkej budúcnosti nezastaví pred pobaveným výrazom, ktorý v Romanových ústach rozpúta peklo. Smradlavý, si debila dementný a sprostý imbecil, chorý postihnutý. Týmto výlevom však Roman dáva Lacovi zbrane do rúk. Teraz už len stačí sucho skonštatovať fakty. Hučíš. Hučím? Lebo hovorí somariny. Ma boli hlava normálne. Ja som v živote nenadával, ani doma som nenadával. Jeden. Časy, kedy Roman nenadával, už evidentne nemajú žijúcich pamätníkov. A Laco sa kráľovsky baví. Rehni sa na svoju blbosť. Ja potrebujem ísť na záchod. Choď si vysrať, vyprstovať sa, choď.
Nechutná Romanova narážka konečne odhaľuje, v čom je vlastne problém. Saponát to zjavne nie je. Že chodím fajčiť každého, čo on robí za peniaze a ja vôbec nefajčím nikoho. On to ako vie, stojí pri mne. Napokon sa však za pomoci zmierlivého Emília konflikt nejako utrasie, ale zdá sa, že medzi týmito dvoma to poriadne iskrí. Vie, sranda môže byť, ale má sranda aj hranice, to sa nauč. Nebudem furt každý deň nadávať. Kvôli tebe, lebo si debilný. Nezaujíma ma to. Ja mi poď vyfajčiť a bude dobré. Špaky nefajčím. Nevedno, čo sa strhlo v Svetom Jure po zmienke o špakoch, ale v Hlohovci ide do tuhého. Tonkovi sa napokon podarilo presvedčiť zaritú cukrárku, že by bola škoda prepásť hodinu tanca a teraz sa spolu oddávajú latinsko-americkým radovánkam. Krok, vymením. Krok, vymením. Tonko by v tejto chvíli asi najradšej vymenil Katku. A je skutočne jasné za koho. Postavenie. Túto ruku. Sem, druhú mne na lopatku. Na lopatku. Lopatka je tak vyššie. Tak. Lopatkové faux pas citlivého mladíka na chvíľu vyviedlo z rytmu aj rovnováhy, ale ako je už jeho zvykom, veľmi rýchlo sa opanoval. Ako žena, bola pekná, áno, bola pekná, tá lektorka. Ale by som ju musel lepšie poznať, jaká je v skutočnosti. Tonko si tanec s lektorkou zjavne užíva, ale nič netrvá večne a prichádza okamih jeho spoločného tanca s cukrárkou. Zvláštne, v tomto prípade triafa vnímavý mladík lopatku hneď na prvý krát. Raz, dva, tri. Premena, 2 kroky. Premena, 2 kroky. Premena. Trápenie ešte nikdy nemalo latinsko-americkejšie meno a Tonko sa zrejme celý čas modlí, aby neprišiel o svoje parádne topánky, prípadne palce na oboch nohách. Katka nebola až taká šikovná, lebo vždycky pozerala na zem, hoci kázala inač. Bohužiaľ, ja som jej napravila hlavu, hned bola na tú. Tak nie je úplne bežné, aby muž pri tanci naprával partnerke hlavu, ale nič iného Tonkovi nezostávalo. Ešte, že je lektorka empatická. Výborne to bolo, kroky ste sa naučili super. Trošinku zrýchleme nožičky a bude to super aj do hudby na poprvej lekcii. Výborne, takže ja som spokojná s tým, čo ste sa naučili. Dúfam, že sa vám to páčilo. Áno, dobre. Dúfam, že ste sa nezlakli toho tancovania veľmi. Ale keď sa to tá použiť aj inde toto? Áno, môžete to využiť aj inde, kľudne. Posmelený príjemným rozhovorom s krásnou učiteľkou tanca, pokúsi sa Tonko cestou naspäť pekný zážitok zopakovať. Ako to bolo pre teba? Dobre. Kým atmosféra v Hlohovci odchodom z tanečnej sály prudko ochladla, v Svetom Juri sa naopak ľady roztopili. Nevedno, či Laco prehodnotil svoj vzťah k Špakom, alebo Roman svoj vzťah k Lacovi. V každom prípade sa zmierili a teraz si radostne skúšajú tance z osady. Roman dokonca pečie pre všetkých kačicu a nakoniec spolu s Lacom robia striptease. Rozvášnený kuchár sa však natoľko nechá strhnúť vlastným vystúpením, že na úbohého vtáka v trúbe celkom zabudne. Hej, zhorela ti kačica dlino. Hej, horí! Potupný koniec pričmudenej kačice obráti všetkých členov spoločnosti od bujarej zábavy k duchovnejším hodnotám. Zvyšok popoludnia strávia masážami, prípravou zábalov a pleťových masiek, ale nestarajú sa len o telo. Celú procedúru ukončia meditáciou ovievaný ajovou umelou sakurovou haluzou. Zdá sa, že dokonca aj ten najrebelskejší člen rodiny vstúpil do seba. Ja som sa cítil veľmi dobre. A vážne, akože cítil som sa veľmi dobre. Dobre to robí s ľuďmi. Nielen telo, ale aj myseľ si tak očistíš. V Lacovej očistenej mysli sa zrodila šľachetná myšlienka. Ospravedlniť sa Romanovi za kruté urážky, ktorými ho tak rád častuje. Ako sa však čoskoro ukáže,
až také čisté to zasa nebude. Ja som tú transku, čo si hovoril, myslel zo srandy, takže mi prepáč a tak. Dobre. Podaj mi ruku, prosím ťa. Ale nie úplne mi dobre. Kým svetojurskí gejovia podstúpili duchovnú očistu, v Košiciach sú Dodo s Martou v zajatí temných síl. Celý život som bola preklinaná. Najprv chladnička mi pošla, potom mi na to pošiel televízor, potom mi pošla pračka. Čo to sa ešte stalo? A on tiež tak, neviem čo to. Strata chladničky, televízora a práčky sa na úbohej žene kruto podpísala. A aby nebolo dosť, osudom skúšaný je aj jej jediný syn. Už ani čo to čo je, koľko má? Zub, potom... Táto toho roku. Fúka, no som si išiel, tu tak sa navralo oko, taká vzduchlá budlina. Buchni nohu, len tak si trošku oroch. Tam sa dremal, nie? Nic mu vyberali. Ale to furt, čo má. A čím viac som sa modlila, musím veriť Boha, v čo mám veriť? Pani Marta má dosť živorenia v prekliatí. Veď celý jej život je len sledom problémov so zdravím a elektrospotrebičmi. Treba sa životu postaviť čelom a statočne bojovať. A tak nepriazňami osudu skúšaná žena zoberie zvyšky síl a volá veštici. Dobrý večer, no ja si myslím, že aj niečo takéto, lebo človeku sa trošku lepí, nie že trošku, ale dosť sa lepí smola. A náhodou vy svietiacu vodu nemáte? Veštica má akurát voľný termín a tak si pani Marta vyplňa čas čakania drobnými lamentáciami. By sa aj normálny človek by sa z toho zbláznil, nielen blázon ešte viacej zbláznil. Keďže príchod ženy, ktorá má vyriešiť všetky ich problémy, sa blíži, pokúsi sa pani Marta preladiť seba aj Doda na duchovnú vlnu. Tam je svätý obrázok. Vieš, čo tam je, aký tam svätý obrázok na hore? Nie. Tam hore. No tak, toto asi, nie? Toto, Maria. Asi. Teraz by sa mal Dodo ešte pomodliť, ale zdravá stota Maria by neznelo veľmi duchovne. Tak sa ho mama snaží narýchlo naučiť aspoň Otčenáš. No prežehnaj sa. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Pod matkyným vedením Dodo napokon základnú modlitbu zvláda, aj keď v trochu upravenej verzii. A neuveď? Neuveď nás do pokušenia. Čo sa týka pokušenia, do toho sa Dodo uvádza sám, ale ochrana od porušenia by sa mu veru zišla. Zdá sa, že rodinné prekliatie sa nevyhýba ani jemu. Bol som vo biačke príklad a na počítačom, čo mám taký malý obraz a sadnem si, pozerám si televízor, na nás nič, obraz padne. Nebol by ti spadol, trebalo ten rám opraviť, dobre, že o tom rozprávaš. Keby sa bol opravený, nebol by ten obraz skončil vo pätni. Dodo sa na vešticu pôvodne veľmi netešil, ale v tomto prípade je každá návšteva dobrá. Čoskoro však pochopí, že jeho obavy z duchovne obdarenej ženy boli opodstatnené. Vo vlastnom dome existuje nejaký nepriateľ, ktorý vás vlastne okráda o životnú energiu a... Jak to myslíte teraz? Kto má okráda o životnú energiu? Kto ju okráda o vázy a reťazky, pani Marta veľmi dobre vie, ale o energiu veštica ide na vec veľmi opatrne. Tu nám momentálne vychádza, dá sa povedať, že možno, že aj osoba, ktorá sedí tu na. Energická Marta, ktorá si pri príležitosti vykladania kariet nechala vylepšiť účes aj outfit, sa však tvári stále zlovesnejšie a fyzicky slabšia veštica radšej na poslednú chvíľu cúvne. Nebudeme to presne definovať, lebo nechceme nikoho ani uraziť, nechceme nikomu ani poškodiť. Na nasledujúce tvrdenie človek skutočne nemusí byť veštec, ale pre pani Martu je to zjavne novinka. Ste si navzájom nepriatelia. Ja so synom som si nepriateľka. Drsná blondína je šokovaná. To, že len dnes sa so synom pohádala 3-krát a z toho raz sa mu vyhrážala vyhodením na ulicu, jej asi pripadá ako bežný prejav rodičovskej lásky.
Však ktorá matka nepokričí, alebo čože by sa zamiestnala. Veštica, ktorá na odhadnutie pani Marty ani nemusí veľmi pozerať do kariet, sa snaží nepríjemnú pravdu zaobaliť najlepšie, ako sa len dá. Vy ste príliš veľká osoba, ktorá má príliš veľa energie a to vlastnou energiou môžete zabíjať tých ostatných dookola. Z toho výroku je najbližšie pravde slovo zabíjať a zdá sa, že pani Marta to čoskoro potvrdí. Na paškál však našťastie prichádza Dodo. Očistný rituál skôr vyzerá, ako by veštica brala Dodovi miery na veľmi výstredný oblek, ale výsledok je prekvapivo presný. Máte toxicky zanesený organizmus, hej? Nemáte nejakú závislosť na niečo? Okrem alkoholu a cigaret. Nemáte ešte nejakú inú závislosť? Dodo o väčšom tabaku zarito mlčí, ale veštica je skúsená. Takýchto prípadov už asi riešila viac. Ani ste neskúšal niečo? Tak keď som mal možno 14-15, som vyskúšal, ale... Kým Dodova myseľ milosrdne odsúva všetky nepríjemné veci do obdobia maloletosti, u Tonka a jeho rodičov sedí jedna veľmi nepríjemná vec priamo v obývačke. Napriek tomu, že ešte pred chvíľou ho chytila pri príchode domov za ruku, teraz sa mu chystá uštedriť kruté slová. No, takže nezostávam u vás, lebo nie sú sympatie a môžeme byť len kamaráti. Málo čo znie zlovestnejšie ako ponuka na kamarátstvo od tejto ženy. Ale mama sa stále snaží. A prečo? Čo bolo medzi vami? Sa mi nepáči. Sa ti nepáči? Skôr povedané, že sme si nesadli do noty. Ona má iné prednosti aj ako ja. Mama s Tonkom sa snažia o zmierlivý tón, ale v tatinovi to už poriadne vrie. Tak hľadaj takého, čo sa ti ľúbi, a nie takého, čo sa ti nelúbi. Nič si Tonkovi milujúci rodičia neželajú viac ako dobrú ženu pre svojho syna. Aj v takejto ťažkej chvíli si však zachovávajú dôstojnosť a pozitívne myslenie. Budeš hľadať ďalej. Pohote. Nenájdeš tu, na Slovensku, nájdeš v Čechách. Pôjdem do zahraničia, mne je to jedno. Napriek záložnému plánu by Tonko predsa len rád vedel, prečo nie je pre moletnú cukrárku dosť dobrý. Povedz mi to oči teraz, jasne. Čo si o mne myslíš? Boj sa mi povedať oči? Katkino trápne mlčanie rozpúta emócie aj v doteraz spokojnej mame. Môj chlapec sa na ňu nenadvyšoval, že ako ona vyzerá. Že tu bude celej dediny na posmech, že čo to jaká buchta došla. Že by ho priláhla, keby snu ostal. Pán Anton už medzi tým hrubé moletkino správanie k svojmu synovi predýchal a snaží sa rozhovor konštruktívne ukončiť. Táto otvorené, dobre. Páči sa mi to, príjmeme. Nepáči sa to, príjmeme aj tak. No mne sa nepáči, ako to býva. Katka konečne zo seba dostala krutú pravdu. Nepáči sa jej Tonkov spôsob života a všetko, čo si on a jeho rodičia roky vlastnými silami budujú, je v jej očiach iba špinavá diera. Ja som si myslela, že to bude úplne inak. No, tie podmienky. Tonko a jeho rodičia sú úprimne šokovaní a ešte viac zranení. Dobre si uvedomujú, že ich dom nie je práve najvýstavnejší, ale vždy v ňom vládne láska, dobrá nálada, pre každého sa v ňom nájde miesto a hlavne dobrosrdečná pohostinnosť. Je úplne jasné, že mladá žena z Prievidze ani prstom nepohla preto, aby svojráznu trojicu spoznala, nebodaj pochopila ich skutočné hodnoty. Slušnosť a prívetivosť sú vyčerpané
Tonko s rodinou vracajú úder. Ja len toľko poviem, že komu sa u nás nelúbi, brána je otvorená. My si nemôžeme paláce dovoliť. Žijeme z pár korún. A ty potom môžeš volať, čo hovoriť o dome, keď ty budeš mať svoj. A že si na to vlastnými rukami zarobíš. A nie, že hľadáš milionárov. Toto letargická dievčina nečakala. Inokedy dobrácká a veselá žena bráni svoje územie s razanciou 200-kilového hráča amerického futbalu a Katka sotva lapá po dychu. Môj syn milionárky nehľada. Ten si hľadá seberovnú. A nehrá sa ze seba granda. Že k mu dojde, ten ho začne, ten pre ho nachystá všetkého a na všetky mohr na nos. Jak to robíš ty? Keď mama takto pekne a výstižne zhrnie priebeh návštevy aj psychologický profil cukrárky, dá jej ešte zopár rád do života. Tak rozmýšľaj, čo vyprávaš a rozmýšľaj, čo chceš. A rozmýšľaj, čo chceš. Môžem povedať? Dočkaj. Keď mieníš hľadať milionárov, tak ich hľadaj medzi milionármi. A nie medzi chudobnými chlapci. Tonko vidí, že mama skončila a prisadí svoje. Ja mám pre tento jeden špeciálny výraz. Krovka eltet. Kera si nese nad sebou. Lenže ja ti len jedno hovorím. S týmto zle pochodíš. Natrafíš na takého, čo budeš v živote banovať. Pani Ivetka Katke dosť fandí. Pravdepodobnejšie totiž je, že ofúčaná cukrárka už na nikoho nenatrafí. A nikto nade mnou ohornať nos nebude. Dovidenia. Po cukrárkinom urazenom odchode opadáva hnev a nastupujú slzy. Všetci traja sa cítia Katkyným povrchným posudzovaním dotknutí, ale pani Ivetka to nesie najťažšie. Nepláč. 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 Takáto na mňa by ohornovala nos. Čo v živote nič nedokázala. Len z relácie do relácie a z toho sa živí. A čo povedať? Že ona to a povedala to. To povedala. Však povedala to, jak ste to vy odišli odtamto. Však ja som v kontakte s tým jedným oným. Problém je aj v tom, že Katka sa pred celou rodinou chválila známosťou s farmárom z inej televíznej show. A oni si nie celkom neprávo myslia, že sa na nich prišla iba priživiť. Ale dôkaz na svoje tvrdenia nemajú. Až kým si Tonko s tatinom nespomenú na záložnú kameru, ktorá bola celý čas v miestnosti. Počkaj. Máme aj záznam. Nemáme, tu neboli oni. Určite? A to. To, čo Katka nedokázala slušne naformulovať Tonkovi do očí, na kameru problém povedať nemá. Moje domy sú zlé, som si to predstavila úplne inak. A to, čo povedala ona, není pravda. Počas 1 minúty dokáže táto žena pourážať mamu, ktorá ju srdečne privítala a hostila, a v zápätí aj Tonka. Nie, že by mala zlé argumenty, ona nemá žiadne. Mal by sa trošku zmeniť a potom, jak si hľada nejakú babu. Predsa len jeden dôvod na svoje ublížené chovanie nezvyčajná cukrárka má. A je taký šokujúci, že sa k nemu ani nedá vymyslieť komentár. Pôsobil taký namyslený, že si o sebe všetko myslí, že za to, že chovajú hydinu, že to je všetko. Tonko môže mať akékoľvek chyby a niektoré určite aj má, ako každý. Jedno je však isté. Dokonca istejšie ako to, že cukrárka uprednostňuje potraviny s vysokým glykemickým indexom. Tonko 100% nie je namyslený. Ak si nedokázala uvedomiť toto, ako dokáže zlostná dievčina posúdiť ostatné veci týkajúce sa Tonkovej rodiny a ich životného štýlu? Ten dom mi vadil, lebo bol starý, smrad tam bol,
špina tam všade bola, všade bordel. Ten smrad mi pripomínal zhnité ponožky, smrad od psa. Nechcela som tam jesť, lebo mi nechutilo. A sme doma. Pôvodca Katkinej zlej nálady je jasný. Nevhodné chlebíčky. Úbohá mama, ktorá ich s láskou pripravovala, sa stále nedokáže spamätať zo šoku, ktorý im nevychovaná cukrárka pripravila. Môže byť ozaj chlapec dobrý, aký ste. Lenže za to, že je chudák, že není z bohatej rodiny, nemá právo na šťastie a na lásku. Tonko sa k veci stavia o mnoho pokojnejšie. Vyskúšal, nevyšlo, ide sa ďalej. Nie, neľutujem, že odišla. Som rád, že takúto osobu v živote už viac nechcem stretnúť. Je viac menej jasné, že svojím zovňajškom Tonko na prvý pohľad neupúta. Ale tiež začína byť stále jasnejšie, že žena, ktorá ho trochu spozná a nebude súdiť jeho rodinu a jej trochu svojský životný štýl, môže vo vzťahu s ním nájsť skutočné hodnoty a hlbokú lásku. Zatiaľ jedinou ženou v jeho živote zostáva mama Ivetka so svojimi krátkodobými, ale o to účinnejšími riešeniami. Musíme dať si obidvaja diazepam, aby sme mohli túto noc zase prespať. Po tomto šoku snej. I am the right man over you. Zavrite ústa! Ježiš, tie vtáky, vidíte ich? Ja by som ich... Ale nie, papagáje, moje korely. To sú korely. A čo mladé zabíjala? Sú to psychicky zničený úplne. Podľa mňa Roman všetko preháňa. Ty mi ničíš nervy zbytočne. Ja som mladý chalan, ja si nechcem ničiť nervy pri tebe.